Budeme brať. Určite sú väčšia. Iba jednokrát do tej 70. Áno, to je pravda, že v podstate si tiež pamätám, že nás to bolo to rozhodnutie na celé, že teraz sa to dosť zmenilo. Mirka, ja? Na základe toho som sa rozhodla, že to by ma asi nebavilo. Čiže naozaj tí mladí dneska majú možnosť vidieť to, majú možnosť komunikovať s ľuďmi, ktorí sú z toho oboru a tým pádom sa možno aj rozhodnúť pri tom výbere. Som rada, že sa na to je naraz. Zase obsahá kameru asi. Ale otázka toho kariérneho poradenstva je už trošku na vyššej úrovni, nehovoriac o tom, že existuje množstvo Čiže je to nebezpečné, alebo není? sa dajú tieto poradnia kariérových absolvovať a jednoducho je to na vás, čo si s nich zoberiete, samozrejme, nie je to písmo sveté, ale môžu vás upozorniť možno na nejaké stránky vašej osobnosti, ktoré ste si sami doteraz neuvedomili. Takže asi je otázka, máte sa vaše svoje, musím dať slovo? Nie. Ja len chcem povedať, že to je také krásne, a to pekne znie, keď to tak hovoríme, ale teraz si predstavte, že na Slovensku sú oblasti, kde to nie je o tom, že vyberiem si zamestnanie nejaké, ale kde to je, že budem rád, tak sa zamestnám. A tam o akom výbere budúceho zamestnania. Dobre, a ako napríklad vidíte, že v takých oblastiach mali vopred rezignovať na to, že by chceli byť personálkom napríklad? V žiadnom prípade nemajú rezignovať. Čiže aby Ja práve o tom hovorím, že teda treba sa naučiť ako byť rád, že mám prácu, vedieť si tú prácu vážiť niekde akákoľvek, či sa mi páči, alebo nie, pretože tak ako to už niekto povedal, tá motivácia, prečo sa mám do svojej roboty tešiť, alebo prečo sa môžem do svojej roboty tešiť, môže byť rôzno, ale to môže byť po zárodku, o tom, že vôbec som zamestnaný,